Idem sa zmalovať s kozmetikou mojej sestry a som strašne zvedavá, ako to celé dopadne, lebo vôbec neviem, akú ona kozmetiku používa, takže to bude úplne že prvýkrát. No, ideme na to. Ja sa takto nachystám. A ako prvé začneme, tu má nejaký krém. To použijem ako... Neviem, koľko tam toho je. Proste ako nejakú takú podkladovú bázu. Mám zrkadlo. Dobre, mám. Čiže nejakú takú podkladovú bázu. Si dám tento. Potom použijem, tiež má od Dermacolu, tento make-up a korektor. To je asi v jednom. A aha, to má vlastne iba toto si musím naniesť ako make-up. Akože neviem, či mi to vyjde, ale no, hádam sa to nejako roztre na tej tvári, takže korektor nebudeme používať, keď to tu je napísané, že make-up a korektor si nejako rozblendovať, akože som čakala, že to bude horšie, ale nejak sa to dá rozblendovať. Som čakala, že to bude také tvrdšie, tá tyčinka, ale nejak sa s neho dá pracovať. Akože nie je to bohvie čo, nezakrie to moc, ale asi to chcela iba ako nejaký BB krém, takže to asi bude stačiť. A teraz tu mám nejaký puder, neviem, zistíme, ako to, to bude strašne bledý. Fakt, že je bledý, takže neviem, čo z toho vznikne. Potom tu mám nejakú kontúrovaciu paletu. Ja kontúry moc nenosím, takže ideme na to. To jedno sa mi zdá ako highlighter, tak skúsim použiť aj ten, keď už tak všetko. Po ďalší má od Catrice to tento vosk na obočie. Ideme to skúsiť nejak. No nie, zbože, to strašne dopadne, to bude strašný make. Obočie už mám. Ako ďalšiu vec tu má ceruzku, alebo čo to je? Hej, to na linku, ideme linku skúsiť spraviť. Akože vyzerá to, táto by mohla aj fajn vyzerať. Ja si dám úplne také jemnučké. No. Linky vyzerajú takto. Posledný krok, čo tu mám, tak je nejaká Dawn, neviem, proste nejaká maskara, ktorou sa vôbec nepracuje zle, aj keď som si myslela, že je úplne zaschnutá, lebo sa mi zdá, že skoro vôbec nič nemám na tom štečeku, ale dáko to tam dám a nevyzerá to až tak zle, ako som očakávala. A ešte som zabudla, tu má od Alverde nejaký taký rúž. Nude tu píšu, že by mal byť, takže ideme skúsiť. No takže takto nejako vyzerá výsledok. Podľa mňa to nie je až také zlé, ale ten make-up je úplne také, že BB krém, že nezakrie to proste tie nedokonalosti veľké, ktoré ja teraz mám. Ale inak podľa mňa dobrá, ten rúž sa mi fakt, že najviac páči.